Dobré ránko. Točím vlog po 100 rokoch. Vyzerám strašne. Mám totálne zachrypnutú hubu. Spala som. Ale som po nočnej. Takže vyzerám, ak vyzerám. Dneska je plán zaniesť psa do Banskej. Chceme si ísť proste zacvičiť do Gladiator Gymu. Alebo proste do novej 365, hej. Ja sa musím napiť. Damn girl. Fakt je asi po 11. A ja som rozbitá jak činka. Je to lepšie? Dobre, nie je to lepšie. Absolutne zachrypnutá. Z klímy som ochorela. Takže tak. Idem sa dať dokopy tohto čokla. Berem. Musím ho pobaliť. Bože. A ide na výlet. Tak idem aj ja na výlet. Berem strašne. Sorry. Akože rozbitá som jak činka, ty kokos. Pane Bože. A ja točím vlog v takomto stave. Normálne zniem hydratovanie. Ty kokos. Hello. Ja sa zabijem. Fakt sa mi nechce ísť niekde. Chcela by som ešte spať. Ale idem sa dať dokopy. Idem si robiť raňajky. Idem si nachystať fitko tašku. Hej. A vyrazím na testu. Bam. Čaute, to bolo. Konečne som sa trošku dala dokopy. Hej, vyzerám aspoň trošku, že žijem. Akurát som pobalila môjho psa. Hej, lebo ide na dovolenku do Banskej Bystrice. Proste potrebuje veci. This man needs some shit, you know? Takže idem si urobiť suplementáciu do gymu, hej. Huiecín. Bum. Dneska ráno som nemala glutamín, nemám čas, takže dáme trošku väčšiu. Bum. Bum. Dáme dve. IES. Tiež som ráno nemala. Vidíte vôbec? Tá výprava má bez hlavy. Tiež som nemala ráno, takže aj EAčka. Bum, bum, bum. Trošku na nakrvenie dáme i citrulín. Tak. Bang. Prejdeme na tabletky. L-karnitín. Fatburnár. Water out. Tak zniem strašne asi, že? A ja si ešte musím dať momentálne suplementy. Cčko. Magnésko. Omegu, zinok a zmes vitamínu ešte. Toto je môj stack. Môj stack, dámy a páni, yes! Idem to kopnúť. Napíšte dole do komentáru, či si dávate tabletky po celom, akože všetky dokopy, alebo po jednej. Idem si urobiť cream of rice. Toto mám konkrétne from the Spain. Idem si robiť dve. Let's speedrun it. Dáme proťačik, ja mám apple pie, akože speedrunujem, lebo sa fakt, že ponáhľam, ale ja som tak rozbitá, že moja hlava nefunguje a ja sa mám ponáhľať. Ja idem ešte šoferovať, idem si káve na cestu, asi takú riadnu, také oravské longo si zrobím asi. To by sme mali, akurát tu mám čochinu, strašne ma boli to hrdlo. Ja som ochorela z klímy, alebo z otvoreného okna a ja sa toho proste neviem zbaviť. Dávam si tam aj sol. Don't judge me. Chutí to lepšie potom. Oh my god, it's hory. Oh my god. It's burning. Oh days. Oh days. Oh lord. OK. Vajcia sa robia. Trošku soli. Soli. Hopa, trošku viac soli. Akože, fakt to nie je divné, keď máte toastový chlieb v mrazničke, pretože vám dlhšie vydrží. Dáme to už robiť proste. I don't fucking care. Tieto uhly sú fakt, že strašné, I'm fucking sorry. Ale fakt sa mi nechce vyťahovať statív, keď sa kurva ponáhľam. Takže toto je taký, že speedrunutý vlog, hej, že proste, ako to mám, keď ja nestíham, ale tak nestíham. Retardovaná som.
Najlepšie je na tom, že vlastne ja nemám žiadne ovocie. Žiadne, nada, nič. Nemám, mám iba mrazené jahody. A tých som už tak prežratá. Mám ešte akože sladký melón. Zelený či aký to je melón. Ale ten si asi do kaše nedám. Takže proste idem bez kaše. Bez ovocia. Táto kaša je zaujímavá tým, že ona má takú obláčikovú konzistenciu, hej. Toto čo akože zavádza mi v mojom zábere. Kúpili sme ju v Titanžime a za mňa kaša akože po piči. Ale asi sa dogrcam, ma tak boli hlava. Nejdem to ani mikrovlnkovať, proste mne sa to roztopí v aute. Fuj, boli ma brucho, asi sa dogrcam. Dobre, it's done. Nechám to počasiu, idem používať túto kočku. Dá si dať trošku prestávku, proste, you know. It's fucking delicious. Last touch. Period. Bereme si moju krásku. My whole fucking prep was with me and she's still with me. Takže Rija is done. Okay, this is my breakfast. And with my cottage, let's fucking eat. Toto tak schrumem. Tak. Ja sa tak sakramentsky ponáhľam, ale aj tak moje raňajky sú vec, na ktorú sa teším každé ráno. A teraz toto ráno obzvlášť, pretože včera som nejedla. So this bitch needs to eat. Tak ja neviem, či vôbec dá, čo bude dávať zmysel, čo ja vlastne vyprávam v tomto vlogu. Because I'm so fucking tired. A o tom to je ukazovať reálnu stránku človeka, ako vyzerá. It's not always perfect. Možno tak sa mi nechce šoferovať. Koľkokrát som to už povedala, že I'm fucking tired. Ináč, viete, čo je na tom najlepšie? Keď ste proste sami doma, tak aký binec si v kuchyni necháte, do takého binca sa aj vrátite, takže nikto mi to nebude vravieť, že som si neopratala. Ja si upracem proste, keď prídem. Momentálne, čo si? Moja láška, ideme smer Banská Bystrica. A na túto lášku moju. Teplúcko, sak. Teplo. Veľmi, ideme už. Idem na otcovom aute. And I'm a little bit scared, but it's alright. Pretože už som jazdila veľakrát na jeho aute, takže it's alright. Takže vidíme sa v Banskej Bystrici, alebo možno ešte na nejakej pumpe. Práve som dorazila do Banskej Bystrice. Ja som chytila nejaký kruhač, to bol kruhač, ja som si myslela proste, že to je rovná cesta, ja som tam vletela. Proste ja som tam strejda vletela. Ja som ešte na otcovom aute, takže stres, panika, preboha. Musíte sa predstaviť, kto ste, čo ste. Čau. Čauko. Ja som Peťo. Ty si kto? Ja som Gabika a spolu venčíme. Spolu venčíme psy. Kde si ideme zacvičiť nakoniec? Do gladiátoru. Do gladiátoru ideme, či do 365? Pôjdeme do gladiátora. Dobre, tak sa vidíme v gladiátore. Klapka. Wow, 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 wow. Daj si. Čin, čin. To si tým pichnem do oka. A čo to je? Ja ma to bude takto klipkať. Poďme cvičiť. Let's go. Môžeme ísť. Let's go. Ideme cvičiť. Prečo máš rukavice? Lebo je to príjemné. Takže ideme sa rozcvičiť. Čo sa nikdy nerozcvičujem, ale idem sa rozcvičiť. Potom pôjdeme tu a potom pôjdeme hore. Dobre, pani trenérka. Poďte. Poď. Ja chcem ma trénovať. No, chcem vidieť tú formu. Ideme hore. Wow. Pani trenérka precvičuje. To koľko bolo? To si... 15. Málo? Nie, naozaj
Ale to musíš do zlyhania ísť. Fakt? Ja to si mi nepovedala. Všetky pracovné série sa robia do zlyhania. Akože, nerobiť pracovné... Jau. Nepiskuj. No ukáž sa, kde som ťa naučila cvičiť. Pani trenérka, koľko ideme urobiť? No, ideme robiť do zlyhania Zlyhania, áno. a naložili sme si aktuálne 60 kg. Mám tam trojku bradu, však? Nechcem ti klamať. Ale je to tam. Poriadne vypuč turiť. Bracho, ja som poločnej. To nikoho nezaujíma. Chceš formu? Chceš. Let's go. Počkaj, prepočítam vám váhy v hlave. Počkaj, to ti medzi nohy točím. To by sme to 4 bolo. Gym Glamour leginky, kraťasky. Chodík minus 10. Nie, ešte jednu. Ešte priložíme. Keď si prišla do Bystrice, budeš cvičiť tak, ako ja poviem. Pritlač jej to. Pritlač jej to. Viac. Tomu sa hovorí zlyhanie. Ja nevidím hip thrusty. Bože. Chcem ísť domov. Dole ťa budem tlačiť, ja? Ukáž ten pupek. Poďte sa. Poď. Povedina, kurva. Poď, ešte sa so mnou, poď. Raz. Dva. 3, 4, poďme. 5, a už 5, poď. Raz. 2, poď. 3, zauž. Poď. Vypuď to do seba. Ale nie odzadu. A, ty kokos. To je ono. No takto sa cvičí v Banskej Bystrici. Let's get it, let's go. Poď. Poď, ja ti pomôžem. Let's get it, let's go. Poď, podrž. Pomaly. Poď hore. Let's go. Yeah, we in the zone. Ešte jeden. Hore. Teraz neviem, či vraciaš, alebo cvičíš. Poďme, Lady Gaga. Dávaj tam tu S. Pumpuj a podrž. Tak. Let's go, girl. A podrž. A ideš. A poď, znič ju. Omega veľa. Poď, znič ju. Znič. Znič ju. Poď. No jasné. Fejkových. 3, A znič ju. 4, poďme, ešte 6, poď. Poďme. Poďme. 4, 3, 2, a poďme. 1 a ešte 1. Čo je? 7, Ináč si kričať, choď si tam leg a
sa? No poďme na to. No, môžem? Nemôžem. Teraz. Pozeraj sa, jak sa to robí. No ukáž, ale až do dolu poď, no. Až do dola. A poď. Ukáž. Ukáž im to. Neviem komu síce, ale ukáž. No poď. Poď. To čo bolo, že finish? Finish. Že staré cvičenie za toto je, že finish, dobre. To som dal prvýkrát stielko. Prvýkrát tielko? Tak už si ho radšej nedávaj. Asi prvý a posledný krát. Kúpte si odvodňováky z All Nutritionu. Kodík Ninuš. Spravíme svoj vlastný vlog. Poďme, ideme predkopávať. Posledný cvik. Veď pred. Leg. Ale tam vás chcem ísť to školné zničiť. Hej? Ty vidím, že si zničil mekač. Daj si viacej. Týchto pofiderných 40 si daj. Dobre, daj. Peťo ma bude týrať. No daj. No daj to tam. A brzdím, hej? Keď ma toto plače. Plaču ťa to chudia. Hej. Poď a brzdím ma. Pomalšie. Pomaluj to. Poď. Poď, ešte 7, poď. Málo, ona sa usmieva. Poďme. Seď. Ona- to Ty je málo. mrka, tak, poď ešte 10. Raz. Málo. Gabriela, chyť kurva sa dozadu a nechytaj si nohy. Poď. 3, 4, 5, 6, 7, poď ešte 3, 8, 9, 10. No, toto je taký fejkový krik, že ja. 8 ešte, poď. Poď. Ešte 5. Brzdi ma ti dáme. Poď ešte 2. Poď ešte. A posledný. Poď. Ty kokos. Táto posledná nebola natočená. A jednu som vám tam nenatočil, ale to bolo len 30 sekúnd. Poď sa daj. Nie, vážne. Fakt, sa daj. Čo to je, nemáš to pridať? To nemáš to? Ja to pridala. To bol zámer, aby si si dala ešte jednu. Hej. Pôjdeš busom, lebo neodšoferuješ. A ešte na otcovom onom, na vťaku? Tak máš 10? 6. Poď ešte. Poď ešte 10, poď. Poď ešte, poď. Poď. A brzdi to dole sama, hej, ak si zdvihnem. Poď, dole sama, hej. Poď ešte 7. Poď ešte 6. Ešte 5, poď. Poď, poď. Potom sedačka, poď. Poď, 5. 4, 3, poď ešte 2. Poď posledný, poď. Je to tam, je to tam. Dobre.
Jak to sa Ukážte stehna. Výborne. Dobrá práca. Let's go. Ideme sa kúpať do Banskej Štiavnice. Takže ja vyzerám takto. Toto je môj fit. Ideme sa kúpať aj so psami. Takže máme pestrý program ešte dneska. A ideš. Ideš. Poďme. Welcome to Jackass. Another mile of empty highway. Chasing that old faded line. Got the windows rolled down halfway. Losing all my track of time. The static on the radio.